Z duše sa mi hnusí ten spôsob, akým sa už nielen preháňa, ale dehonestuje tá druhá strana. Slovník ako zlodejstva Šimečkovej mamy, nenásytná rodina, nepatrí do politiky demokratického štátu. Ani do úst premiéra, pardon. A to už vôbec nie. Je to nechutné. Slovenská politika mala jedno nepísané pravidlo. Rodina je svätá. Aspoň sa to tak hovorilo pri kyticiach MDŽ a v dojemných spomienkach na skromné detstvo. Lenže časy sa menia a s nimi aj hranica toho, čo je v politickom ringu dovolené. Píše sa jar roku 2026 a hlavným terčom vládnej koalície sa nestal program opozície, ale rodinní príslušníci. Konkrétne matka lídra Progresívneho Slovenska Marta Šimečková. Robert Fico ju v priamom prenose obviňuje zo subvenčného podvodu ako hrom v hodnote 140 000 eur. Z matky sa tak v politickom diskurze stala strategická zbraň. Sarkazmom osudu je, že túto hranicu prekračuje práve politik, ktorý si na úcte k matkám a tradičným hodnotám postavil kariéru. V roku 2015 to bol pritom práve Robert Fico, kto do pozornosti médií vyťahol matku iného soka. Vtedy išlo o Máriu Matovičovú. Scenár bol takmer identický. Auto prepísané na mamu a podozrenie z daňových podvodov. Igor Matovič vtedy pred kamerami takmer plakal a hovoril o primitívnom útoku na rodinu. Dnes v roku 2026 sa karta obrátila, no metódy zostali. Podľa zistení denníka Aktuality a nadácie Zastavme korupciu neostal premiér len pri slovách. Objavili sa vážne podozrenia z nezákonných lustrácií Marty Šimečkovej v policajných databázach. A aby toho nebolo málo, téma mám zasiahla aj iné tábory. Nezaradený poslanec Ján Ferenčák v apríli 26 ostro protestoval proti tomu, že polícia chcela predviesť jeho 80-ročnú chorú matku na výsluch. Nazval to gestapáckými metódami. Zdá sa, že v slovenskom politickom marketingu sa matky stali univerzálnym nástrojom. Raz sú ikonami pokory a obetavosti, inokedy hlavami sofistikovaných dotačných schém. Záleží len na tom, či je predvolebný meeting alebo tlačovka na úrade vlády. Rodina je teda na Slovensku stále svätá. Otázkou len zostáva, čia rodina a v ktorom volebnom období.